Od minulého týždňa zaznamenali v Banskobystrickom kraji nárast chrípkových ochorení takmer o polovicu. Rooseveltová nemocnica preto prijala opatrenia, aby zabránila šíreniu infekcií. Od 22. januára zákaz návštev na všetkých oddeleniach nemocnice, pretože pacienti vzhľadom na svoje primárne ochorenie majú oslabený imunitný systém a chrípkové ochorenie môže ich stav vážne skomplikovať. Zákaz návštev v Rooseveltovej nemocnici platí až do odvolania. Situácia by sa mala zmeniť, keď klesne počet chorých pod 2000 na vzorke 100 000 ľudí. V najbližších týždňoch však naopak predpokladajú, že chorobnosť bude stúpať. Najvyšší výskyt bude v 6. až 7. kalendárnom týždni, čiže niekedy v 2. týždni februára. Ak by ste chceli svojich blízkych predsa len navštíviť, možnosť je len po dohode s primárom daného oddelenia. V prípade chrípkových ochorení je však veľmi dôležitá izolácia. Chrípka je nákaza, ktorá sa šíri vzdušnou cestou, aerosolom, kvapôčkami, čiže čím je niekde zhromaždených viac ľudí, tým je väčší predpoklad, že sa niekto nakazí. Účinná prevencia proti chrípke je otužovanie alebo zvýšený príjem vitamínov. Zabrániť ochoreniu sa dá aj očkovaním, ktoré je v plnej sume preplácané poisťovňami. Najideálnejšie obdobie na vakcináciu je koncom októbra alebo v novembri. Prvé miesto v prevencii si však drží triviálne umývanie rúk. Nie, že strčiť ruky a upláchnuť, ale umyť aspoň takú dobu, čo si zaspievame Happy Birthday to you, a teda aspoň pol tej piesne.